RTVS uvádza animovaný seriál Heidi. V kraji hůra čistej vody po cestičkách šťastně chodí Heidi. Heidi. Všade lúky, les a vždy je pri něj verný pes, tu domov má. Heidi. Pán učiteľ Trevor pripravil na koniec roka záverečný test. Kde ste? V deň, keď sa mal písať, zmizli Petrovi kozy. Môžete začať. Ale pán učiteľ, Peter ešte neprišiel. Heidi, už dosť. Musím ho nájsť. Heidi pomohla konečne, Petrovi kozy dosť. Nájsť. Tak poď, musíš napísať test. Skončili sme. Do kopítka. Viem, že si to bola ty. Je mi to veľmi ľúto. Peter dostal druhú šancu na napísanie Ďakujem. Testu a získal odmenu. Tridsiata druhá časť. Hľadanie pokladu. Karl? Otko? Dnes ráno som dostal správu. Dobrú. O čo ide? No, neviem, či sa ti bude páčiť, ale ponúkli mi miesto v strednej škole v Mayenfelde. Ó, skvelé! Lenže do týždňa sa tam musíme presťahovať. Do konca týždňa? Áno. Ale veď to nie je také zlé. Nemám veľmi na výber. Prečo sa do toho vôbec staráš? Vy nie ste naši kamaráti. Tereza, jasné, že sú. Peter mi zachránil život a riskoval pritom svoj. William, ponáhľaj sa! A čo mám robiť? Musíš sem priviesť pomoc. Keď príde búrka, potok túto jamu zatopí. Počkaj, čo to robíš? Je to príliš nebezpečné. Neboj sa, poďme. Konečne. Ďakujem, Peter. Zachránil si ma. Je na čase prestať sa hádať. Budete potrebovať nových priateľov, keď odíde. Čo? Nechcem nových priateľov, to nie je fér. S kým si budem písať domáce úlohy? Môžeme si ich písať spolu, Tereza. Si ešte príliš malý, William. Nemám záujem. Viem, je to ťažké, ale budem ti často písať, sľubujem. Som si istá, že na nás čoskoro zabudneš. Určite. Nie, nezabudnem. Skôr než odídeš, mohli by sme sa spolu zahrať. Bolo by to skvelé. Zahrať sa? Čo sa chceš hrať, kozička? Tereza! Myslím, že je to dobrý nápad, Heidi. Ó, čo povieš na hľadanie pokladu? Áno, súhlasím. Víťaz získa moju zbierku z kamenelí. Tvoju zbierku? Veď to je tvoj poklad. Keď odídem, ostane vám na pamiatku. Pripravíš nám hádanky, ktoré nás privedú k tvojej zbierke? Mhm. Schovám niekoľko hádaniek na rozličných miestach v dedine a každá vás dovedie k ďalšiemu, až kým nájdete poklad. To bude zábava. Dobre, budete dva týmy. Heidi a Peter a Tereza s Williamom. Všetko dnes zariadím, aby sme sa od zajtra rána mohli hrať. Deti, je čas vrátiť sa do triedy. Konečne. A nie, že budeš brzdou. Musíme to vyhrať. Peter mal najlepší test. Nesmie získať aj Karlove skameneliny. Karl bol náš priateľ. Ó, už ste nastúpení? Pripravil som všetko na hľadanie pokladu. Dobre. Užijeme si kopec zábavy. Koľko hádaniek vedie k pokladu? Počkať, to je príliš ľahké. No? No nie, William? No áno, myslím si, že áno, je. Počuli ste? Tak, Karol, čo je prvý rébus? Keďže som nechcela, aby to bolo príliš ľahké, každý tým dostane inú indíciu, ktorá vás dovedie k štartu. Dobre, ste pripravení? Isté. Sme. Pripraviť sa? Pozor, štart! Čítaj. Toto miesto je plné orieškov. Kde to len môže byť? Mám to.
Tam, kde bývajú veveričky. Veveričky majú rady oriešky. Bude to v lese na strome. To je ďaleko. Najmä na to, aby to bol štart. Si si istá? Áno. Musí to byť ľahšie. Už viem, kde je miesto, na ktorom je veľa orieškov. Predsa v našom obchode. To je pravda. Aj veveričky sa rady motajú okolo obchodu tvojich rodičov. Poďme. Môžeš to ešte raz prečítať? Nájdeš ma u starého medveďa v brlohu. V medveďom brlohu? Ten je v jaskyni pri jazere, to je ďaleko. Nemôže byť ten medveď môj starý otec? Čože? Niektorí ľudia ho volajú starý medveď. Môže to byť v jeho brlohu. Ale čo je ten brloh? Jeho sídlo či domček? Poďme sa pozrieť do sídla, to je bližšie. Deti, nebehajte mi tu. Čo to robíte? Hľadáme poklad, pani Kellerová. Karl ukryl v orieškoch stopu. Čože? Karl tu dnes ani nebol. Musel ju tu schovať už včera, mami. Nič tu nie je. Mohol to byť taký papierik? Áno. Keď som ráno otvorila obchod, akýsi zdrab bol medzi orechmi. Vyhodila som ho. Čo je? Chcete, hádam, aby ľudia tvrdili, že v našich potravinách sa váľajú smeti? Fuj, skús ho nájsť, William, ale rýchlo. Ale prečo ja? Lebo ja som uhádla, že to bude v obchode. Kam podľa teba schoval stopu? Sídlo je hrozne veľké. Viem, že sa Karl starého otca trochu bojí. Pochybujem, že by sa odvážil ísť dnu. Starý otec by ho mohol chytiť. Potom to bude niekde v múre. Fuj. Mám ho. Hľadaj tam, kde sú ľudia čoraz múdrejší. Už viem, budú to traja mudrci. Traja králi, ktorí prišli do Betlehema. Je to v kostole. Nie. Kde sú ľudia čoraz múdrejší, bude tam, kde sa učia. Je to v škole. Určite. Mohlo by to byť aj v kostole. Áno, zrejme máš pravdu. Bude to v škole. Chudáci! Ešte ste nevyhrali, čo skoro vás dobehneme. Mohli by sme ich sledovať. Priviedli by nás k ďalšej stope. To by bolo podvádzanie. Viac ma baví, keď ideme podľa pravidiel. Ale takto len strácame čas. Je možné, že sa aj pomýlili. Čo ak bežia nesprávnym smerom? Ste vážne šikovní. Dorazili ste sem prví. Peter a Heidi sa ešte neukázali. Tak kde je ďalšia hádanka, Karl? To vám nemôžem povedať. Bolo by to nefér. Nechceme tvoju pomoc. Samozrejme, bolo by to podvádzanie. Ako vravíš? Nájdeme ju. Poď, William, na čo čakáš? Peter! Hľadaj tam, kde sú ľudia čoraz múdrejší. V škole! William! Čo je? Našla si ju? Ako znie hádanka? Nájdeš ma tam, kde na pitie nepotrebuješ pohár. To je ľahučké. Určite to bude fontána v dedine. Poďme tam! Počkaj! Čo to robíš? Pššt! Pár svojich hádaniek som ukryla po celej dedine. Napadlo mi to včera večer. Takto zvedieme pastierika a tú jeho kozičku zo správnej cesty. Preto som nechcela, aby vedeli, koľko existuje hádaniek.
Rýchlo, poďme. Našli ste ju? Bola to hračka. Prefíkané. Nechcem, aby videli, ktorým smerom sa vydáme. Na vašom mieste by som sa poponáhľal. Tereza a William už odišli. Nájdeš ma pri spodnej časti najstaršieho stromu v lese. Pri najstaršom strome v lese? Poznám ho. Je to obrovská borovica. Prirás cestí a nájdem ju skôr ako Tereza. Poďme. Hej, ste si istí, že idete správnym smerom? Uvidíme sa pri poklade. Peci. Poďme. Ahoj, vám dvom to ale ide. Už sme blízko pri poklade? Veľmi blízko. Ale kto vie, kde sú Peter a Heidi? Strátil som ich z očí. Nuž, asi nepochopili niektorú z tvojich indícií a šli na nesprávne miesto. Možno by som ich mal nájsť. Ak zablúdia, už to nebude žiadna hra. Zdá sa, že nechceš, aby sme vyhrali. Čo? Ale Tereza... Ak chceš, choď a nájdi si ich. Poďme, William. Peter, našla som ju. V jaskyni pri jazere je ďalšia hádanka. V jaskyni pri jazere? Je to hrozne ďaleko. Nedáva to zmysel. Veru, a toto ani nie je hádanka. Máš pravdu. A navyše si nemyslím, že by Karlovi včera dovolili ísť samému k jazeru. Máš ešte prvú indíciu, ktorú nám dal Karl? Nie je to rovnaký papier. A nevyzerá to, že by ich písal jeden človek. Nie je to jeden z Tereziných podlých trikov? Ani by ma to neprekvapilo. Za toto zaplatí. A ja už viem, ako sa Tereze pomstíme za tento podlý trik. Čo tu hľadáme? Máš svoj ďalekohľad? Tu je. Ďakujem. Pozri sa. Ešte stále hľadajú. A nemajú vrecko so skamenelinami, takže máme šancu. Ak im hľadanie hádanky zaberie chvíľu času, možno ich dobehneme. Poď, rýchlo. William, našla som ju. Skvelé. Dorazili ste na konečnú. Vaša výprava sa končí. Nájdete veľkú odmenu pod kopou dreva, pri ktorej sú kone z kovu. To je ľahké. Je to predsa u mojho ocka. U tvojho ocka? Prečo? Lebo je kováč. Dáva kov na kone, keď ich podkúva. Si bystrý. Poďme. Hra sa končí. Aha. Dorazili ste na konečnú. Vaša výprava sa čoskoro skončí.
Nájdite veľkú odmenu pod kopou dreva, pri ktorej sú kone vyrobené z kovu. U kováča. Konské podkovy sú z kovu. Poďme. Počkaj. A čo, ak je to na stanici? Čo? Na stanici? Nevolá sa vlak železný kôň, takže je to kôň z kovu. Oh, konečná. To je ďalšia indícia, ktorá naznačuje, že ide o stanicu. Poďme. Na čo ešte čakáme? Pre pána Jána, čo to vystrájate? Hľadáme Karlovú zbierku, mami. Je pod kopou dreva. Pod kopou dreva je iba drevo. O ničom inom neviem. Karl tu ukryl svoj poklad, Barbel. A my ho musíme nájsť. Áno. Napísal, že je skrytý tam, kde sú kone vyrobené z kovu. Myslím, že ste na nesprávnom mieste. Kone z kovu budú zrejme železné kone. Vlaky! Na stanici! Ďaká, mami! Hej! A kto uprace ten neporiadok? Ach, tie deti. A tam! Tu je to! Našli sme poklad! Našli sme poklad! Našli sme poklad! Gratulujem vám! Ďakujeme, Karl! Nie! Počkajte! To nemôžete! Tie skameneliny sú naše! Ľutujem, Tereza, ale našli sme ich skôr, takže sú naše. Karl, prosím, nedovolím ich zobrať. Vyhrali ich poctivo, Tereza. A nebuď smutná, je to len hra. Nie, to nie, nie je to spravodlivé. My sme aspoň nepodvádzali. Čože? Nevidíš, že sa ťa snaží oklamať? Oni nehrali podľa pravidiel, nenašli všetky hádanky. Je to pravda? Ale ako to môžeš vedieť? Zamenila indície, aby sa nás striasla a poslala nás zlým smerom. Tereza? Peter klame! William, vieš mi o tom niečo povedať? Ja? Oni nie sú tvoji priatelia, som ňou len ja. Zaslúžim si mať tvoju zbierku. Keby si na to myslel, hneď by si ju dal mne. Tereza! Veď je tu iba vrecko z kamenelín. Tereza? Choď preč, chcem tu byť sama. Hovorím ti, aby si odišla. Si smutná, lebo Karl odchádza. Nie, nie som, je mi to jedno. Viem, aké to je prísť o skutočného priateľa. Keď som musela odísť z dediny, Peter a starý otec mi veľmi chýbali. A tebe bude chýbať Karl. Nečudujem sa, že ťa to tak trápi. Vôbec ma to netrápi. Už ho nechcem ani vidieť. Túžila som po jeho zbierke z kamenelín a ty si mi ju ukradla. Ak túžiš len po nej, tak tu ju máš. Je len tvoja. Viem, že si Karlova skutočná priateľka. Nezabudni mu to dokázať, kým odíde. Budete nám chýbať, pán Treber. Boli ste k našim deťom veľmi dobrí. Ďakujem, Barbel. Bolo mi potešením učiť deti v Dörfli a teším sa, že tento rok chodila do školy aj Heidi. Je to dobrá žiačka. Ďakujem. Vykonali ste tu kus práce. Ďakujem. Šťastnú cestu. Želám vám všetko dobré, pán Treber.
Ďakujem, Hans. A dajte nám vedieť, ako sa má. Mrzí ma, že sme sa neskamarátili skôr. Správal som sa k vám odporne. To nič, Karol. Aj mne je ľúto, že musíš odísť. Ale najdôležitejšie je, že sme sa napokon spriatelili. Nevideli ste Terezu? Chcel som sa s ňou porozprávať, ale o tej hry sa mi vyhýba. Nerozumiem prečo. Mohla sa prísť rozlúčiť. Určite sa ešte ukáže. Vlak do Spiegelheimu, Mayenfeldu a Frankfurtu je pripravený na odchod. Počkajte! Ukončite nástup. Tereza? Opakujem. Budeš mi chýbať. Si môj najlepší priateľ. A ty si moja najlepšia priateľka. Nastupovať. Karol, musíme ísť. Zbohom, majte sa. A nezabudni nám napísať. Cez prázdniny vás prídem pozrieť. Mňa sa nezbavíte. Budeš mi chýbať. Karol. Nech sa vám darí. Držte sa. Šťastnú cestu. Maj sa, Karol. Majte sa. Zbohom. Dovidenia. Vyrobila RTVS 2015.